Po nevydarenom zápase s juniorkou Slovana Bratislava prisľúbil prezident Bardejovského futbalového oddielu Stanislav Soroka, že na najbližší domáci zápas bude vstup zdarma. Ja pozývam celé mesto Bardejova, aby prišlo na najbližší domáci zápas Platieho našich hráči Partizana Bardejov. To, čo bolo pred dvoma týždňami sľúbené, organizátori dodržali. Diváci si v sobotu ušetrili aspoň nejaké to euro. Ste pravidelným návštevníkom, či čo vás dnes prilákalo? Aj to vstupné zdarma? Nie, pravidelný návštevník zápasu. Chodím pravidelne pozerať, aj keď nič nehráme. Patríte ku stálym asi. No pravdepodobne. Nie, ja chodím každý zápas. Dnes vás tu prilákalo aj vstupné zdarma? Alebo ste to? Chodím pravidelne. Nie, som pravidelne. A prilákalo aj to vstupné zdarma? Hej. Chodíme často, to je môj striko, on každý zápas. Pri vstupe na turniketoch sa v sobotu netvorili dlhé rady. Diváci prichádzali postupne, bez veľkého časového predstihu. O 16. hodine a 10. minúte prešlo turniketom pred vstupom na futbalový štadión 24 ľudí. Pri vstupe ste si vyberali už peniažky, ale dnes sa vstupné neplatí. Ale ja mám permanentku. A čo hovoríte na tento ťah, že sa dalo vstupné zdarma? Priláka to viac fanúšikov tu? No, pochybujem. Nemáme náladu. Som rozčarovaný posledné zápasy, takže neviem, čo z toho. Vstupné zdarma Bardejovské tribúny nenaplnilo. Domácich prišlo v sobotu podporiť 543 fanúšikov. Priemerná návštevnosť domácich zápasov je 400 divákov. Očakávali ste aj, že tu bude viac ľudí, keď bolo vstupné zdarma. Aj možno je to taký už zápas rozhodujúci, že či sa ten Partizan udrží v druhej lige vôbec. Sám som bol na to prekvapený, ale vidím, že ľudia to až takto nezneužili a možno prišli tu len tí nejakí srdciári, ktorí stále si ten futbal v Bardejove vážia. Myslíš, že možno sú už aj tí fanúšikovia sklamaní a už im neveria, preto aj neprišli? Môže byť. V lajku bardejovského futbalu držali poväčšine pravidelní návštevníci. Pre futbalistov Partizána Bardejov majú aj zo pár dobrých rád. Útočný futbal a dodržiavať pokyny. To futbolové srdiečko nejaké dať do toho a možno viac centrovaných lob. Útok a stred poľa hlavne. Možno aj tréner trošku zrobí jenový, tak uvidíme, že čo bude. Bolo to troška smutné, že mali sme dobre našľapnuté v jarnej časti a bohužiaľ sa nám momentálne nedarí. No. Čo vám povedal? Stratená divácka dôvera v bardejovský futbal sa napokon prejavila aj na sobotnej návštevnosti. Aj tí diváci, čo v sobotu prišli na futbal, víťazstvo domáceho mužstva nevideli.